Ahojte, dneska tu máme takúto varnú dosku, indukčnú, áno. Už som ju otvoril, jednoducho nejde, vyhodilo poisku, takže ideme odmerať, že prečo nejde, prečo sa aj nechce. Takže začneme diodovým mostíkom, áno. Zmena diodového mostíku, jedna strana, druhá strana fáza nič. Tam nejakých 564 ohmov. Predpokladám, sú to tieto rezistory, čo sú tam. OK. Ideme ďalej. Odmeriame si tu na teraz. Pokračujem v diodovom mostíku. Tu na áno nič. Nekonečno respektíve. Čiže je v poriadku. Tu na tiež nekonečno. Áno. Môžeme skúsiť ešte druhú stranu. Zase nekonečno. A takto ešte zase nekonečno. Mimo rozsah 32 MΩ, čiže v poriadku je ten mostík. Ešte si ho môžeme odmerať aj takto. A zase nekonečno. Takže diodový mostík je v poriadku. Pokračujeme ďalej. Takže to bude asi táto svorka teraz. Áno, tak sme tu. 0,3, čiže úplný kontakt, spojenie. Jedna strana po usmernení z mostíka je tu. 1,5. A druhý pól je tu tiež. Čo sa týka výstupu na túto indukčnú cievku, na túto cievku, áno. Čiže v preklade to znamená iba jedinú vec, že tento spínací tranzistor, ktorý máme tu, je hotový, prerazený. Takže pokračujeme v meraní. Nachádzame sa tu, čo je výstup usmerňovača. Takže pokračujem v meraní. Musel som vymeniť meriacu šňúru. Meriacu šňúru bola na nič. Bola z druhého prístroja, takže tu sa nachádzame na výstupe usmerňovača, áno. Tu je prepojka, pokračujeme sem. Takže výstup usmerňovača tu. Prepojka tu. Jedna elektróda tranzistora tu. Áno. Výstup z toho tranzistora tu. Takže elektródy D-čko, S-ko prerazené. Pekne vidíme, pípame. Áno. A ešte zmeriame riadiacu elektródu. G-čko. A takisto aj tá pípa. Čiže pán tranzistor nám odišiel. Je úplne prerazený. Takže sme na tej riadiacej elektróde. Takže prerazený je tranzistor spínací. Tu. Áno, čiže tu je jedna elektróda, vstup, výstup tranzistora, pípame. Takže spínací tranzistor nám odišiel. A ešte plus to vyzerá na riadiacu elektródu. Ešte prirazené na riadiacu elektródu, áno. Takže v každom prípade v prvom rade treba vymeniť
tento tranzistor spínací a potom možno bude treba vymeniať nejaký driver, ak to chceme uviesť do pôvodného stavu. Takže ďakujem vám všetkým za vašu pozornosť, za vaše odbery a lajky. Ahojte.